Klasickým balčíkom v podaní žiakov základnej školy s vyučovacím jazykom maďarským sa zahájil ďalší ročník rodičovského plesu. Ples mal všetko, čo má správny ples mať. Slávnostnú atmosféru, kultúrny program, aj úsmevy na tvárach hostí. Samozrejme ani tombola nemôže chýbať. Tak tento náš rodičovský ples je vlastne tradičný a už siahá do minulosti. Potom sa rozhodlo tak, že budeme ho organizovať stále takto v decembri. A keďže to vychádzalo tak, že už každý mal tie balíky a dáčeky prichystané, tak to vychádzal ten termín na Luciu, tak sme to aj nazvali ako ples na Luciu. Lenže tento rok to vyšlo na Mikuláša. No a keď sa pozriete dookola, tu s predsedkyňou Združenia rodičov sme pripravili aj tú výzdobu v tomto poňatí. Je tu všetko také vianočné, také mikulášske, červené, do zlata. Je to tradičný ples našich rodičov. Organizujú to ako dobročinný ples na podporu našej školy. Vždy nám veľmi pomáhal tento ples. Vlastne výťažok z tohto plesu, čo sa týka aj tomboly. No a ľudia práve možno preto, že to je tak v decembri, ešte nie je tá plesová sezóna taká rozbehnutá, veľmi radi chodia na tento ples. A potom samozrejme z výťažku, či z tomboli alebo zo stupeniek, potom sa snažíme nakúpiť našim deťom do školy, čo potrebujú. Jednak sa mení aj tým, alebo sa líši aj tým vlastne, že je to na deň Mikuláša, ale možno aj s tým, že pravdepodobne je to ako posledný ples našej školy. Nehovorím, že posledný ples maďarskej komunity, samozrejme na jar Čemadok bude mať a tradične má ten baťubál, ale aj my by sme veľmi radi ponechali tento ples, alebo vlastne ten termín, túto atmosféru vianočnú, možno na nejakú retro zábavu do budúcnosti, keď aj nie na podporu našej školy, ale keďže už možno nebude, ale na podporu maďarskej menšiny u nás v Tekovských Lužanoch a hlavne samozrejme pre deti. Či potom s prostredníctvom folkátu alebo Čemadoku. Každý vie, že Folkát robí mnoho akcií pre mládež, či maďarskú, či slovenskú, tak by sme veľmi radi boli, keby tento ples zostal ako dobročinný ples a práve podporoval tieto podujatia týkajúce sa mládeže. Na dnešnom plese by tu malo byť okolo 130-135 hostí, čomu sa veľmi tešíme. Je to batôžkový ples, čiže kto si donese sa na papák, kto si donese si aj vypije. No a samozrejme je to troška aj o tom. Práve preto je možno taká rodinná atmosféra, že každý si donese to svoje, či zákusky, či chlebíčky. Tak kto sem príde ešte možno ráno okolo 4:00, tak to nás nájde podľa mňa vo vynikajúcej atmosfére ešte stále.
čo ma nesmierne teší, že na tento ples prichádzajú naši bývalí žiaci alebo rodičia našich bývalých žiakov, však samotne aj pani predsedkyňa Andrea, alebo keď sa pozrieme na zoznam hostí, je tu veľa našich bývalých žiakov, našich bývalých rodičov. Aj touto formou sa vracajú na náš ples, aj takto vyjadrujú svoju väzbu, svoju lásku ich bývalej škole. To nás veľmi teší.